Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho vlogu denného a som sa stretol s týmito ľuďmi. Chápeš? S týmito ľuďmi, co sa stretol, ako som hovoril, prievidz aj po piči. Tomu ver, stary, tomu ver. A čakajte fotenie s egom, takže držte palce a vidíme sa. Tomu ver, toto sú prievidské dievčatá, takže držte sa. Takže toto urobili popiči hype, na to ich dám zadarmo albumy, keď vydám, takže držte sa a podporujte ma na mojom YouTube kanáli Top Real, Top Real, takže držte sa ľudia a album vyjde ruka.sk, držte sa, čaute.